Toto video bude venované plemenu, ktoré určite všetci poznáte. Ide totiž o jedno z najpopulárnejších plemien psov na celom svete. Prečo je však taký obľúbený a čím si získal srdcia toľkých ľudí? Poďme to spolu zistiť. Predstavíme si labradorského retrievera. Predkovia labradorského retrievera žili na východnom pobreží Kanady v okolí Newfoundlandu. I keď jeho názov je pravdepodobne odvodený od oblasti Labrador, v skutočnosti z tejto oblasti nepochádza. Jeho predchodcom bol už dnes vyhnutý St. John's Water Dog. Miestni rybári ich využívali najmä na práce vo vode, ako napríklad prinášanie rýb, vodných vtákov či vyťahovanie sietí z vody. Tieto psi mali krátku srst, ktorá odpudzovala vodu, a keďže šlo o kraj s veľmi studeným podnebím, nevytváral sa im na srsti ľad ako pri dlhosrstých plemenách. V 19. storočí si ich všimli britskí lovci a dobrodruhovia a priviezli ich do Anglicka, kde ich využívali hlavne ako aportérov pri love vodného vtáctva. Tu sa začal aj systematický chov, pričom sa využili napríklad aj pointere či iné retrievere. Britský Kennel Club uznal labradorského retrievera v roku 1903, ako prvá bola uznaná čierna farba. Žltá bola uznaná až neskôr a hnedá až v roku 1964. Do Československa sa prvý labrador dostal v roku 1970. Labradory sa postupne rozšírili do celého sveta a vďaka svojej povahe už niekoľko desaťročí patria medzi najpopulárnejšie plemená. Oveľa viac sa o nich dozvieme v chovateľskej stanici Zanias. Moje meno je Katarína Balogová a vítam vás v našej chovateľskej stanici Zanias. Špecializujeme sa teda na chov labradorských retrieverov. Náš prvý labradorský retriever do našej rodiny pribudol v roku 1999 a prvý vrch tohoto plemena sme odchovali v roku 2002. Moja chovateľská stanica má meno Zanias práve ako symboliku pre plemeno labradorský retriever, pretože v preklade znamená ako klenot. A ja toto plemeno považujem ako taký klenot medzi plemenami psov vlastne kvôli jeho výbornej povahe. Labradorský retriever veľkostne patrí medzi stredné plemena psov. Štandardná výška úsuky je od 54 do 56 cm, váha od 25 do 32 kg. Samci, teda psíčkovia z tohoto plemena, majú štandardnú výšku od 56 do 57 cm a váhovo sa pohybujú do tých 36 kg. Ide o kompaktného, silného psa, ktorý je robustný, ale stále sa bavíme o takom tom strednom plemene. Aj tým svojím zjavom, aj tým, ako sa pohybuje, má stále pripomínať vlastne polovného psíka. Typickým znakom tohoto plemena je vydrý chvost. Je to vlastne silný chvost, postupne sa zúžujúci od koreňa ku koncu. Slúži hlavne na to, aby pes pri plávaní ho používal ako kormidlo. Labradorský retriever má 3 štandardné farby. Je to vlastne žltá, tento, ktorého držím na kolenách. Tá je od svetlo-krémovej až po lišču červeň. Potom je čokoládová a čierna. Štandardne máme povolený teda biely flak na hrudníku a inak je farba teda jednoliata po celom tele. Labradorský retriever patrí medzi najpopulárnejšie plemená a je to vlastne vďaka jeho výbornej povahe. Je to veľmi milý a priateľský pes, veľmi prispôsobivý a oddaný svojej rodine. Je to pes, ktorý je veľmi vhodný k malým deťom, k starším ľuďom, do rodín, akéhokoľvek vlastne zloženia. Tým, že má tú povahu priateľskú k človeku a má takú tú silnú túžbu zavďačiť sa človeku, tak je naozaj veľmi vhodný nielen ako rodinný pes, ale aj na rôzne športy. Labradorské retrievere sa používajú nielen ako loveckí psi, ale používajú sa ako napríklad asistenční psi, vodiaci psi a v mnohých tých odvetiach tej športovej kinológie nájdu svoje využitie vďaka tomu, že tá povaha je naozaj veľmi prispôsobivá tomu, čo ten človek chce robiť. Labradorský retriever je prinášač, a teda najobľúbenejšia aktivita, ktorou ho môžeme zabaviť, je aportovanie. Je vynikajúci plavec a aportovanie či už zo sucha alebo z vody patrí medzi jeho najobľúbenejšie aktivity. Úplne zásadná je pre ňoho aj fyzická, aj vlastne tá mentálna aktivita. Je to pes, ktorý má rád dlhé prechádzky, veľmi rád pracuje. Veľmi dôležité sú aj mentálne stimuly pre labradorského retrievera. Tým, že ide o plemeno veľmi inteligentné, potrebujeme ho zabaviť nejakým spôsobom, ako sa hovorí, že hlavou. Takže sú pre nich veľmi ideálne napríklad čuchacie koberčeky, rôzne tie interaktívne hráčky, kde sa schovávajú pamlsky, má vynikajúci nos.
Labradorský retriever sa veľmi jednoducho cvičí. Je to pes, ktorý veľmi rýchlo chápe a teda aj ten výcvik je vždy jednoduchší cez tie pozitívne metódy. Tým, že Labrador je veľmi pažravý pes, veľmi jednoducho sa cvičí cez pamlsky a cez sa naozaj chválenie a pochvaly. Jediná vec, ktorú ja teda stále hovorím, že na čo si dávať taký extra pozor je to, že Labrador tým, že si toho človeka dokáže veľmi dobre prečítať, tak on veľmi dobre dokáže posúvať tie hranice, tak ako toho človeka potrebuje, kam si ho potrebuje dostať, tak tam si ho dostane. Treba dávať pozor pri tom výcviku, že treba mať pevnú ruku, poveli neopakovať naozaj jedenkrát a dosť, pretože ako on vidí, že trošku môže, veľmi rýchlo to vycíti a posunie si tú hranicu, kam potrebuje. Napriek tomu, že Labrador je polovný pes, jeho povaha je absolútne nekonfliktná a má rád iné zvieratá. Úplne bez problémov znesie akékoľvek domáce zvieratko, ktoré človek má. Nie je to pes, ktorý by zvieratá zabíjal nejakým spôsobom, bol by k ním agresívny, takže domáce zvieratá, aj sliepky väčšinou vychádza absolútne bez problémov. Labrador nie je vôbec náročné plemeno na starostlivosť. Jeho srdc je krátka, tým pádom nepotrebuje žiadnu úpravu. Jediný problém so srsťou je vlastne plznutie, keďže má veľmi hustú podsadu. Plzne naozaj veľmi intenzívne. Treba ho kvalitne vyčesávať. Srdc je skôr samočistiaca, takže nie je potrebné nejaké časté kúpanie. Labrador je veľmi náročný na kvalitné krmenie. Tým, že veľmi rýchlo vyrastie a naozaj z toho malého šteniatka sa stane robustný, silný pes, je dôležité ho kvalitne krmiť a veľmi dôležité je pridávať do stravy chondroprotektíva. Má genetickú predispozíciiju vlastne na ochorenia kĺbov a aj takýmto spôsobom chránime jeho kĺby pred vznikom týchto ochorení. Labrador je vo všeobecnosti veľmi odolný pes, ale tiež existujú choroby, na ktoré majú genetické predispozície. Medzi ne patrí hlavne dysplázia lakťového a bedrového kĺbu. Jedným z ochorení, ktorými Labradori často trpia, je aj EIC, je to výcvikový kolaps. Je to také neurologicko-svalové ochorenie, ktoré spôsobuje pri vysokej aktivite v podstate taký kolaps psa. Veľmi často sa teda zamieňa EIC s epilepsiou u Labradorov. A naozaj veľmi často postihuje hlavne jedince, ktorých rodičia nie sú vyšetrení, tak je tam veľká pravdepodobnosť, že teda pes bude postihnutý týmto ochorením. Toto ochorenie sa dá úplne eliminovať v chove tým, že sa rodičia testujú a preto je veľmi dôležité si vybrať šteniatko s preukazom o pôvode, kde budú obaja rodičia na toto ochorenie testovaní. Veľmi časté ochorenia u Labradorov patrí aj hyperkeratóza nosa. Ďalšie sú dedičné ochorenia očí, ktorých je teda niekoľko. Veľmi dôležité je vždy vybrať si psíka po testovaných rodičov, pretože všetky tieto ochorenia sa dajú eliminovať DNA testom. Každému záujemcovi o šteniatko by som odporúčila teda kúpiť si šteniatko od chovateľa, ktorý chová psov s preukazom o pôvode. Nie je to iba o tých spomenutých genetických ochoreniach, veľmi aj dôležité preto, aby sme u šteniatka mali tú typickú labradorskú povahu. A teda aj človek, ktorý si toto šteniatko kúpi, má záruku, že obaja rodičia splnili podmienky nielen zdravia a krásy, ale hlavne teda aj povahy. Ťažko by sme hľadali človeka, pre ktorého by toto plemeno nebolo vhodné. Naozaj od rodín s deťmi cez starších ľudí, aktívnych športovcov. Toto plemeno v podstate sa dokáže absolútne prispôsobiť človeku. Jediné možno, komu by som toto plemeno neodporúčala, sú ľudia, ktorí hľadajú strážneho psa. Je to skôr pes, ktorý by zlodeja privítal a ukázal mu celý dom a potešil by sa návšteve, ale rozhodne teda nepatrí medzi plemená, ktoré by pozemok postrážili alebo teda dom. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na like, odber na kanál a vidíme sa na budúce.